V tejto lekcii si povieme o rozdieloch medzi veľmi podobnými typmi, medzi typom null a undefined. Je čas na veľké slova. Null to je kľúčové slovo, ktoré indikuje žiadnu hodnotu. Ak nejaká premenná má túto hodnotu null, tak to znamená, že neobsahuje žiadny platný objekt, žiadne platné pole, reťazec, číslo, logickú hodnotu. Undefined to nie je kľúčové slovo. Túto hodnotu vracia vlastnosť objektu, ktorá neexistuje, alebo premenná, ktorá bola deklarovaná, ale nebola jej priradená hodnota. Všetko si to ukážeme v Google Chrome konzole alebo v snippetoch. Najskôr si však pozrieme náš článok v stránke v knihe TypeScript hlboký ponor na túto tému. Autor vytvoril aj video na YouTube. Ten typ nedefinovaný, tento typ má niečo, čo nebolo inicializované, a typ null nám označuje, že niečo nie je aktuálne dostupné. Ten typ null, túto hodnotu môžeme nastavovať aj my, môžeme nastavovať aj hodnotu nedefinovanú, ale na rozdiel od tohto typu null by sme to nemali robiť. Mali by sme nechať tú hodnotu nedefinovanú na tie dva spomenuté prípady, keď máme premenu deklarovanú, ale neinicializovanú, a keď pristupujeme k vlastnosti objektu, ktorý neexistuje. Tieto dve hodnoty null a undefined sa rovnajú navzájom. Samozrejme, že sa rovná null k null a nedefinovaná hodnota nedefinovanej, ale rovnajú sa aj sami navzájom a s inými hodnotami sa nerovnajú. Nerovnajú sa s nulou, s prázdnym reťazcom, logickou hodnotou. Máme TypeScript, máme tu argument, ktorý je buď typu reťazec, alebo, to je znak alebo null, alebo nedefinovaný. A takto zisťujeme, či vlastne ten argument reťazec. Pretože ak by bol typu null, null sa rovná null, aj typ nedefinovaný sa rovná null. Takže zostáva nám iba reťazec. Tak ideme si naskôr vyskúšať v konzole, v snippetoch, to, že keď máme nejakú premennú, nepriradíme jej žiadnu hodnotu a zobrazíme si ju v konzole, tak jej hodnota je nedefinovaná. Rovnako to bude aj vtedy, keď máme v tej premennej nejaký objekt a chceme zobraziť nejakú vlastnosť, ktorá v tom objekte neexistuje, tak máme tiež nedefinovanú hodnotu. Teraz si dáme tie porovnávania. Null sa rovná null. Vyskúšame to. Je to pravda. Potom nedefinovaná hodnota sa rovná nedefinovanej hodnote. Pravda je aj to, keď budeme porovnávať null s tou hodnotou undefined, tiež tu máme pravdu. Keď ideme porovnávať nulu s tou nedefinovanou hodnotou, dostaneme false. Ak budeme porovnávať prázdny reťazec s tou nedefinovanou hodnotou, dostaneme tiež false. Môžeme vyskúšať aj logickú hodnotu.
Teraz môžeme prejsť na stránku TypeScriptu, na ihrisko. Toto môžeme zmazať a ideme vytvoriť tú funkciu f. Argument môže byť buď reťazec alebo hodnota null alebo nedefinovaná hodnota, a vytvoríme si aj telo. Ideme zisťovať, či to je reťazec, takže dáme ak argument je rôzny od null, to nám vylúči možnosť null aj možnosť nedefinovaná undefined, pretože ako sme videli, undefined sa rovná null. Tak môžeme napísať do konzoly, že argument je reťazec. Môžeme tú funkciu zavolať. Skúsime ju najskôr zavolať s číslom, čo by nám nemal TypeScript dovoliť. Je to tak. Argument typu 5, čiže číslo, nie je priraditeľný k typom reťazec, null undefined. Tak urobíme z toho reťazec siety. V poriadku. Keď tam dáme null, ani to sa nesťažuje. A nesťažuje sa ani pri nedefinovanej hodnote. Dáme tam ten reťazec, aby sa nám v konzole niečo zobrazilo. Spustíme to. Pozrieme si konzolu. Argument je reťazec.